And in my dreams I've kissed your lips 1,000 times. I sometimes see you pass outside my door. Hello. This is mimika tváre. Odpoď ho. Ja točím, ne? Daj odpoď ho. Vonku prší a všetci sa tu bojíme. Seba na to, že aký si sparaný. Roman, seba na to. Pozrite sa, chcem urobiť jeden príhovor. Takto vyzerá Roman Môži, keď je pred psychickým zrútením. Roman, ako by ste nám opísal túto situáciu? A tentokrát táto bola pre vás, tento blesk? Áno, vy sa bojíte teda bleskov, hej? Vy sa... Nemal sa s ničím. Dobre, tak ja si myslím, že... Bracho, ja si myslím, že materiál máme natočený, takže... Tá učiteľka tie zošity a tak. A že hovorí, no tak písali sme diktát. Bolo 33 žiakov v triede, hovorí, že tak bolo, že 17 petiek, 6 štvoriek, nejaké trojky a boli aj čestné výnimky, áno. A že nevadí ani, že ten diktát ako dopadol tak zle, ale jeden diktát mám ako taký, že proste ten by som že rada ako predniesla. Áno, Viktor, si to ty. No, a že Viktor, že čo sa deje? Viktor, že môžeš mi proste nejak mi to vysvetliť, že prečo napísal v slove, že oči, že tvrdé i. A on, že Viktor sa tam postavil a tak hrdo, že však lebo sú dve. Tak lebo sú dve. No, Viktor. Úplne to vypni. Roman, daj mi ten aparát, chcem sa pozrieť na nejaké. Vášek, ty si odflešoval? Vášek, koľko pív si mal? 3. Long time ago, not the same as the one, yeah. Time ago, long time. To nám opekaj. Ramon, ty máš rád reggae, že? No. Môžem pustiť? Áno. A ja mám rád. Move! Ste pripravení? Toto je Madagaskar? Nie, nesmie sa to prekopať. Ušlo mi troška, no. Ja mám vždycky halúz na seba. Rozprávam, že ja sa počujem, že akým hlasom, tak ja keď sa počujem, že na videu, tak úplne mám halúz, že to som není ja. Normálne mám že taký úplne inak. T-Nox Production.
sa chceš rýchlejšie otočiť, tak môže. Predný môže pázovať dopredu a zadný môže začať pázovať dopredu. Tým pádom tá loď sa začne otáčať a začneš tú loď normálne otáčať na ňu. Ideš rovnováhu pádlom bokom, dobre? Niekdy, keď sa začnete kymáchať, nechciť sa bord, obozu sa lepšie vyrovná. Pádlom na nejakú slovu. No jasno. Nastred, zadnúci nastred. Kľudne si sadne nastred a nič sa nestane, neboj sa. Možno zase tak rýchlo nevyšlo. Teraz si vyskúšajte, čo to znamená. Ty musí byť naľavo. Predný naľavo. A začni ťa. Ale však stojíte. Počkajte, teraz keď začne byť predný ťahom, tak vás to bude mať malý predný. Takže ty predný, tak predný, chvíľku, treba vyskúšať. Uvoľni sa hlavne, že to bude robiť. Dobre, kľudne, keď zadný bude chvíľu ťahať. Predný môže len tak ponárať v podstate, no môžeš už aj ty. No a už môžeš zaťahať, lebo už ťa to začne ťahať do kľúdu. A ide. Čas mŕtvý je dole. Ono to trvá 4 hodinky, úplne. Patrik, to aké by si Petricinu nalíval. Natáčam, chalani. Oil partner 3. Z druhej strany. Paťo, kam sa ponáhľaš? Čaute, chalani. Štefan, ako? Dobre. Nemusíme striekať, vyšlo. Chalani. A čo robím? A jak ja môžem aj plťkovať aj natáčať? Počkej. Oj, partner, na Morave. Sabo, Vašek, Patrik Gris, Filippo, and Moses, a smer, Dunaj. Pozor! Ty uhni, čo? Čo tu, ale? Jo. Nevadí. Amazonský prales. To už si domyslíš, buď na fantázii. To je Amazon. Teraz poviem ja, nebo... Dáke reggae. Včera, keď sme začali, že sme prišli, bola strašná búrka, on sa strašne ináč bál. Potom teda ako stálo a spoj sem myslí, že Mayday. Dneska slavujeme rieku Moravu a dúfam, že budeme aj Dunaj veľký, malý a ostatné veci a
ďalšiu druhú dvojcu. Pán Štefan Sabo a Richard Vašek. Povedal, že je mi to úplne jedno, tak si musím domyslieť, že prečo. Šikovný, pekný chlapec, s čiernymi okuliarmi. Len akurát ešte tie zuby. Pôsobí na mňa ako mucha puk.